By som aj rada vedela. Vo švajčiarskom Davose v týchto dňoch vrcholí prestížne ekonomické fórum. Najmocnejší biznismeni a politici sveta diskutujú o ďalšom smerovaní spoločnosti. Témou rokovania je aj narastajúca nerovnováha vo svete. Podľa posledných zistení bude už budúci rok 1% najbohatších ľudí vlastniť väčší majetok ako zvyšných 99% obyvateľov sveta. Finančný svet v týchto dňoch upiera oči na najvyššie položené mesto Európy Davos. Takmer symbolicky sa v ňom stretlo 2500 najbohatších a najmocnejších ľudí planéty. Zaujímavé je, že dnes sa medzi tie prioritné témy, ktoré nastolili, dostala otázka nerovnosti, extrémneho narastania nerovnosti. Dlhodobo najbohatší muž sveta Bill Gates a jeho manželka označili za jednu z najzávažnejších príčin chudoby vo svete nevzdelanosť. Veríme, že situácia sa v najbližších 15 rokoch zlepší. Do rozvojových krajín smeruje množstvo poľnohospodárskych inovácií, napríklad semená odolné voči suchu. Digitalizujú sa aj finančné služby a vzdelávanie cez internet. To zásadne zmení život ľudí k lepšiemu. Ekonomovia sú však skeptickí. Posledné štatistiky hovoria o tom, že 80 najbohatších ľudí vlastní taký majetok ako polovica obyvateľov sveta, teda vyše 3 miliardy ľudí. Táto nerovnováha sa pritom stále viac prehľadá Koncentrácia kapitálu už nie je ani tak otázkou morálky alebo etiky, ale priamo bariérou ďalšieho rozvoja ekonomiky. Ako by sa tá ekonomika čoraz viacej odsudzovala spoločnosti a človeku, funguje ako by čoraz viacej pre seba, len pre ten získ. Ako hovorí slovenské prísloje, peniaze plodia peniaze a tí bohatí ľudia, to jedno percento má práve toho kapitálu dosť veľa na toho, aby ho mohli ďalej zveľať. Spoľahlivý recept, ako zmenšiť priepas medzi majetnými a chudobnými ľuďmi tak, aby sa zachoval princíp zásluhovosti, zatiaľ nikto nepozná. Francúzska 75-percentná daň pre bohatých skončila úplným fiaskom. Andrej Horvát, Teatry.